kokos, Lea, to nedáme. Ale Lea, dáme, neboj sa. Lea, toto prosta, kde si videla tento recept? Kde? No u mňa doma predsa. U teba doma, no. Lea, zober šlátku, počúvaj ma naozaj. Nie, kde mlieko? Prosím. Lea. Zober tú šlátku, zober. Ty si není normálna. Čo? Nie, kapsu. Čo? Pichneš dva prsty. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.